ja som jeden z ich prvých vodičov, ktorí na tomto jazdili v Bratislave. Jazdí sa na nich fantasticky, majú veľmi dobré jazdné vlastnosti. Tento trolejbus sa na ceste správa veľmi dobre vďaka vytačacej zadnej náprave, to je posledná na zadnom článku. Ona vlastne sa snaží vždy kopírovať koleso pred ňou, hej, teda na strednej náprave, aby ten trolejbus vedel vytočiť tie ostré zákruty. Keď tento trolejbus bol nový na tejto linke, tak cestujúci vždy aj na zastávke pozerali prekvapene, že čo sa to rúti za veľké hebedo. Tak cestujúci reagovali rôzne. Reagovali napríklad aj tak, že akože dole klobúk pred vami pán vodič, že takéto niečo ste si vôbec trúfol ovládať. Tieto sedenice jednotka je veľmi pekná, dlhá, je tu priestor na sedenie na statie, ale hlavne oceňujem naozaj v tej špičke, že autobus je rýchlejší, lebo má svoj pruh a tým pádom sa rýchlejšie dostanem na miesto a dokonca už aj bez meškania. Ja som najdlhším trolejbusom v Bratislave, hodnotím to celá v pohode. Je to dobré vzhľadom na to, že to je viacej miesta pre tých ľudí. Z prvou jazdou, čo som vyšiel s týmto trolejbusom, čo začali jazdiť, tak som si to hneď natočil, lebo bolo to pre mňa dosť zaujímavé. Bolo to zaujímavé, že to má tie dva klopy. Je to veľká výhoda, lebo som si všimol, ja som veľa chodil to 70 minútkov a je veľmi vyťažený tento spoj, tak podľa mňa to bolo to super rozhodnutie.